Získali ste výhodu v partii a ako ju uplatniť, to vám ukážem na partii, ktorú som nedávno odohral v šachovej lige. Čauky mňauky, moje meno je Mišik a dneska vám chcem ukázať jednu partiu, kde som realizoval výhodu kvality práve v koncovke. Ale ešte predtým, než sa na túto partiu pozrieme, chcem vás pekne poprosiť, aby ste dali subscribe alebo odber tomuto YouTube-ovému kanálu, aby sme sa mohli takto pri krásnych videách šachových stretávať oveľa častejšie, aby ste boli zdraví, bohatí a mali všetko, po čom túžite. Túto partiu som hral čiernymi figurami proti slovenskému mládežníkovi Jakubovi Blahovi. No a partia jednoducho prebiehala asi týmto štýlom. To otvorenie a nejakú strednú hru prejdeme pomerne veľmi rýchlo, kým sa dostaneme vlastne do tej inkriminovanej pozície. Plus minus je to ako keby vyrovnané celý ten čas. Ja som teda sa snažil povymieňať nejaké figury, vlastne tuto vidíme nejaké napätie v centre. Zatiaľ je to všetko OK. Tuto prišla výmena, dáma na E7. Tu teraz ako keby ten biely sa veľmi, veľmi zaktivizoval, ale teda našiel som tu takú, nazvime to ako keby výhovorku, že jazdec na F6, je napadnutá dáma. Ten biely vlastne ohrozuje pešiaka dvakrát, ten pešiak je krytý iba jedenkrát mnou, ale vlastne keď ho vyhodí, tak ja zase vezmem neskôršie pešiaka na E4. A tým pádom som sa tak nejak akože rozhodol, že OK, tuto v tom otvorení alebo v tej strednej hre nemá cenu sa úplne ako keby pretlačať, lebo tie moje figury stoja jednoducho viacej vzadu, majú menej priestoru. A že poďme teda do koncovky, ktorá by teoreticky mohla byť výhodnejšia pre mňa, nakoľko tie figury som videl, že budú ako keby aktívnejšie. Hneď vlastne tým jazdcom na E4 napadám strelca, to znamená ten biely musí s tým strelcom niekde uhnúť. A biely ešte vlastne nemá vyvinuté to dámske krídlo, alebo chýba mu tam vlastne jazdec a veža. Išlo strelec na B6. Veľmi dobre, jednak blokuje vlastne tých pešiakov, jednak mi bere pole D8, pre vežu, ktorá by chcela možno niekedy obsadiť slpec. Prišlo strelec na D7, teda toho strelca chcem hneď aktivizovať možno niekedy na C6 a na túto diagonálu. Prišlo jazdec na B2, tých jazdcov som vymenil. Jednoducho vrácať sa s tým jazdcom niekde dozadu nemalo veľký zmysel a navyše ten jeho jazdec by sa hneď mohol nejakým spôsobom nepríjemne rozohrať. Takže výmena jazdcov a prišlo veža na E6, teda hneď opäť ďalšie tempo, napadnutie vlastne tej figury alebo toho strelca, strelec na E3 a prišlo F5. Hneď ako keby s ďalšou hrozbou zahrania F4 a napadnutie vlastne toho strelca na E3, ktorý by sa dostal do takej nepríjemnej pozície, že nemá moc kam ako keby cúvnuť. Preto sa Jakub rozhodol zahrať F3, čo je fajn, lebo vytvára si vlastne miesto pre toho strelca, kde s ním môže ustúpiť, no ale zároveň vlastne aj blokuje pole E4. Ja som to tu teda, tú koncovku postavil na tom, že po tých všetkých výmenách som to bral tak, že bude mať ako keby dvojicu strelcov, čo je taká akože mikroskopická výhoda, a plus som to vsádzal na to, že skorej dostanem, alebo skorej sa mi podarí vlastne aktivizovať veže na D-čkovom slpci, alebo obsadiť ten D-čkový slpec, práve aj vďaka tomu, že biely tu má jazdca a tým pádom to zdvojenie veží mu bude trvať ako keby podstatne dlhšie, lebo musí s tým jazdcom ako keby ešte najprv uhnúť. Pešiaková koncovka bola pre mňa taká akože veľmi otázniková, ale preto som aj zahral to F5, pretože ja mám vlastne na kráľovskom krídle 4 pešiakov proti 3, naopak na dámskom mám nevýhodu, lebo tam mám 2 proti 3, preto som sa snažil tých pešiakov na tom kráľovskom krídle vytiahnuť a ideálne z toho Ečkového pešiaka, teoreticky som nad tým uvažoval, si spraviť niekedy voľného pešiaka alebo nejakú hrozbu, s ktorou môžem ako keby postupovať. Jednoducho potreboval som tú aktivitu. Prišla veža na D8, teda hneď sa snažím ako keby aktivizovať tie figury. Prišlo veža F na E1. On veľmi správne teda tak profilakticky ako keby ohrozuje toho pešiaka na E5. Strelec na A4. Toto je taký zaujímavý ťah, na ktorým som dlho ako keby špekuloval, ale v podstate jednak si uvoľňujem tú väžu, teda aby som mohol obsadiť ten stĺpec.
Ale Dvak, vlastne ten jazdec, on by sa chcel niekde ako keby takto popreskakovať cez BTI a C5 napríklad, čo by bolo dosť nepríjemné, lebo vlastne tu mi napadne väžu, pešiaka a už tá pozícia je taká ako keby poleospadnutá, ale strelec na A4 sa mi veľmi páčilo kvôli tomu, že držím práve pole D1, kde mi ten biely nemôže oponovať väžou. Takisto, ak by, teraz tu máme veľa šípok, ale nevadí, ak by zahral povedzme B3, tak mi to nevadí, pretože si vlastne začne oslabovať tú pešiakovú štruktúru, tak to by bol ten pešiak, a tým pádom vlastne po nejakom E4 sa môže rozohrať práve ten čiernopolný strelec na tej dlhej diagonále. No a v prípade zahrajte jazdec na B3, čo sa aj stalo v partii, lebo ťažko hľadať nejaký rozumnejší ťah, som využil tú výhodu tých dvojicí strelcov, kedy vlastne platí taká, nazvime to, všeobecná poučka, že vlastne ten, kto má tú dvojicu strelcov, tak väčšinou ten, kto má toho strelca, si môže vybrať, v akom momente bude meniť figúry, väčšinou za jazdcov, pretože ten strelec má túto takú ako keby špecifickú vlastnosť. No a tu som to využil, strelec B3 a XB3, a to z dvoch dôvodov. Jednak z toho dôvodu, že ako som spomínal, mám dvoch pešiakov iba na dámskom krídle a tým, že som jemu spravil dvojpešiaka, tak teraz má ten biely ako keby takého, že 2,5 pešiaka. Miesto troch pešiakov má 2,5 pešiaka, lebo vlastne na tom Bčku je dvojpešiak, takže tak ako keby drobné znehodnotenie tej pešiakovej štruktúry v môj prospech. A zároveň vlastne si uvoľňujem ten stĺpec, pretože hneď išla väža E na D6 a vlastne obsadzujem stĺpec, na ktorom mi ten čierny nedokáže oponovať, pretože pole D1 má ako keby vždycky iba jedno väžou. Takže podarilo sa mi dostať sa do takejto koncovky, kde mám teda ten stĺpec, po ktorom som tak ako keby veľmi túžil. Máme rovnako farebných strelcov, čo je tiež ako keby dôležitý faktor toho, keď chcem bojovať o nejakú výhodu, lebo keby tí strelci boli rôznofarební, tak predsa len to má väčší remizový nádych. A plus tí strelci sú teda čiernopolní. A všimnite si, že vlastne okrem pešiaka na E5 mám všetkých pešiakov na bielých poliach. To znamená, tiež som sa to snažil tak nejak postaviť, aby tí pešiaci nemohli byť vystavení vlastne útoku toho bieleho strelca. OK. Teraz vlastne ten biely hľadal nejaký plán, hej, zahral väža na A4, samozrejme snaží sa ako keby eliminovať prípadný postup tých pešiakov a samozrejme tú väžu aktivizovať. Král F7, takže král treba, aby sme ho zapojili do hry, král na F1, väža 8 na D7. Taký možno vyčkávajúci ťah, ale v podstate chcel som odísť z nejakého možného napadnutia, plus tá väža na tom 7. rade stojí dobre, vlastne je tú 7. radu a vlastne tých pešiakov, ktorí držia celú tú pešiakovú štruktúru. No a plus teda v takej neúplne príjemnej pozícii nechávam to rozhodnutie na toho bieleho, že čo. Prišla na väža na B4, no a tu prvé, čo mi napadlo, bolo, ja som to samozrejme nezahral, ale myšlienka je zahrať niečo ako B5, lebo tá väža v podstate je tu teraz taká akože uväznená, že nemá kam ísť, pozrime sa na to, nemá kam veľmi ísť, môže ísť ešte teda na pole H4, ale zrazu jej pohyb je veľmi, veľmi ako keby stiesnený. No, má to samozrejme veľa ešte ako keby komplikácií, lebo tu by mohlo prísť, ja neviem, napríklad nejaké C4 a rozbitie celého toho tej pešiakovej štruktúry, ale idea bola jednoducho nejak tú väžu, tá väža tu proste nemá čo hľadať, ťažko sa na to hľadajú ako keby slova, ale máte taký ten feeling alebo pocit, že tá väža tu stojí jednoducho blbo a treba s ňou niečo spraviť. OK, tak som zahral väža na D3, teda snažím sa dávať tie figúry na biele polia, aby práve ten strelec bol imúnny voči tomu. A opäť je to aj taký akože vyčkávajúci ťah, plus teda blokujem ako keby pohyb tej väže, že keby, ja neviem, on sa chcel s ňou premiesniť napríklad na A1 alebo niekde inde, tak vlastne napadnutý strelec. Takže je to taký akože vyčkávajúci ťah, išlo väža na B6, čo je teda zaujímavé a tu už hovorím si, že toto sa mi teda veľmi nepozdáva, lebo teraz tá väža naozaj ani sem nemôže ísť, ani na D6, ani na E6, ani na F6, ani samozrejme na G6, ani na A6, ani na B7 a v podstate jediné pole je B4, kde sa ona dokáže ako keby vrátiť.
A keby sa mi teda podarilo tú väžu nejakým spôsobom napadnúť a tým, že stojí na čiernom poli, ja mám čiernopoľného strelca, tak tá väža má akože secakramenský problém. Toto bola myšlienka, s ktorou som teraz pracoval a rozmýšľal som, že vlastne ako sa tam dostať. A síce som nezvolil asi úplne ten najlepší postup, lebo teda podľa nejaké analýzy počítačovej bolo presnejšie strelec F6, čo som tiež zvažoval, ale tu sa mi jednoducho nepáčili nejaké podkombinácie. Zahral som jednoducho strelec na F8 s myšlienkou toho, ukážeme si teraz taký nejaký kooperatívny variant, že ja neviem, čierny, bielý zahral napríklad pešiakom dopredu, tak proste hrozí zobrať strelca, veža, strelec na C5 a jednoducho ten bielý ide vlastne o tú väžu. Takže taká to bola ako keby tá hlavná myšlienka po strelec na F8 a plus teda, že aj ten strelec, keď teraz by odišiel, tak vlastne príde to strelec na C5 a tá väža vlastne jednak je napadnutá a jednak ten strelec drží pole B4. Práve to pole, cez to je tá väža, by mohla ako keby odísť. Takže tá moja myšlienka bola tú väžu ako keby úplne uväzniť. No a tu začala trošku asi panika. Strelec G5 je samozrejme ešte správne. Prišlo H6, taká akože ani nie, že obeť pešiaka, ale teda čakal som možno kombináciu, ktorú ukážem. Čakal som niečo ako veža F6 šach. Tu som plánoval uhnúť. Vezmem asi takéto niečo, že by sa mohlo ako keby odohrať. Ale stalo sa iné v partii, po strelec na G5 som zahral H6 a on teda strelcom ustúpil na H4, čo je asi možno lepšie, ale už jednoducho tá pozícia je pre toho bieleho veľmi, veľmi nepríjemná, lebo vlastne hrozí to strelec na C5. No, hneď keby som ho zahral, že teda ideme na to, napadnú tú väžu, tak vlastne ten biely tu má práve taký ten ako keby záchranný plán, že vie dať šach na F6, lebo tá väža je jednoducho krytá, ten kráľ musí, ja neviem, niekde možno uhnúť. No a sú tu ako keby také možnosti, ja neviem, napríklad zobrať aj väžou na E4 by mohol a podobne. Takže som, tým, že sme boli v tej časovej tiesni, tak som zahral taký, akože, že strelec na D6. Jednak si krijem pešiaka na E5, ktorý je napadnutý vlastne väžou. Tá väža na B6 stále vlastne je v tej ako keby pasci. A tú loptičku, tak vyčkávaciu loptičku vlastne nechávam na toho bieleho. No a tu teda Jakub s dobrým úmyslom zahral strelec na G3. Je napadnutý dvakrát vlastne ten pešiak na E5. Ale samozrejme, je to chyba. Ja som tu práve sa zasekol asi na, neviem, 10 minút a som špekuloval, že ako vlastne toho pešiaka pokryť, lebo špekuloval som, ja neviem, že ísť tam nejakým spôsobom kráľom, ale to je celé také odveci, lebo potom vlastne sa nachádzate ešte aj vo väzbe a tak. Takže sa mi to celé nezdalo, ale vlastne potom som našiel ten jednoduchý vyhrávajúci ťah, na ktorý som ako keby celý čas aj hral, ale vidíte, že super vás vystraší a zrazu začnete rozmýšľať, že ako sa tam nejakým spôsobom ubraniť. Jednoducho som zahral strelec na C5, no a tá väža je proste chytená a končí. Takže tu ešte teda prišlo strelec na F2, strelec na B6, strelec na B6. No a v tejto chvíli sa teda dostávame práve do tej inkriminovanej pozície, že čierny má kvalitu viac, teda má väžu proti strelcovi, ale samozrejme tá partia sa nevyhrá sama. Aký som zvolil plán? Plán je jednoduchý. Vymieňať figúry, nevymieňať pešiakov a jednoducho aktivizovať čo najviac kráľa a snažiť sa niekde potom ako keby povyhadzovať pešiakov a postaviť si dámu. Takže ako som realizoval tento plán? V prvom rade išiel som hneď vymeniť väžu. Väža na D1. Strelec na E3, väža E1, kráľ E1, takže už máme iba väžu proti tomu strelcovi, aby tá výhoda bola ako keby väčšia. No a hneď som išiel pešiakom na G5, to znamená, snažil som sa spraviť si voľného pešiaka, keďže tu mám 4 proti 3, aby som na nič nečakal. Plus tá väža na tom D7 stojí fantasticky, lebo bieleho kráľa vlastne nepúšťa vôbec k dámskému krídlu, kde by teoreticky mohol s tými pešiakmi a začať nejak postupovať, podporovať ich a prípadne si spraviť nejakého voľného pešiaka na dámskom krídle. Prišlo král E2, král G6, strelec na F2, H5,
H5LS na GTI, F6, H4i. No a tu je akože dôležité jednak obmedziť čo najviac vlastne tú súperovú figuru. V tomto prípade, tým, že je to čiernopolný strelec, tak tá hra pre mňa ako keby bola jednoduchšia v tom, že pointa bola dávať všetky figury ideálne a pešiakov na biele polička a tým pádom mám istotu, že ten bieleho strelec bude úplne taký, že useless alebo nepoužiteľný. A samozrejme, snažil som sa ako keby vyhnúť meneniu pešiakov v môj neprospech. Zahral som G4, prišlo F4 a prišlo E4. To znamená, teraz ako čierny som úplne zablokoval kráľovské krídlo. Všetci pešiaci sú na bielých poliach, to znamená, ten strelec ich nedokáže napadnúť. Nedokáže sa k ním dostať ani bielý kráľ, pretože ten je blokovaný tou vežou, takže sa nevie dostať ako keby niekde poza tých pešiakov. No a plus ešte mám ako keby voľného krytého pešiaka. To znamená, že ak by ten kráľ sa niekedy akože veľmi vzdialil, alebo sa dostaneme aj do nejakej koncovky pešiakovej, tak ja môžem aj uvažovať o tom, že odovzdať tú vežu za strelca a vlastne mám voľného krytého pešiaka, ktorý tú partiu dokáže vyhrať. Prišlo strelec na F2, veža na D3. Vežu som dal na D3 a tým pádom som toho kráľa ako keby úplne uväznil iba do tohto úseku šachovnice. No a teraz vlastne som pomaly ako keby hral ďalej. Prišlo strelec na E3, kráľ E6, strelec D4, kráľ na D5, strelec B6, kráľ C6. OK, takže ja som si ako keby premiesnil toho svojho kráľa, kam som potreboval. No a plán je vlastne nejakým spôsobom rozbiť tých pešiakov na tom dámskom krídle, ideálne získať tam ako keby jedného navyše, lebo v podstate v tejto chvíli ich dokáže brániť iba ten čiernopolný strelec, čo je pomerne veľmi málo. Išlo strelec na D4, A5, strelec na F6, B5, strelec na E7, A4, ideálne teda opäť stále vidíme ten motív, že hráme po bielých poliach, ja to ešte raz vyznačím, je to naozaj veľmi dôležité a tým pádom ten čiernopolný strelec ako keby stráca úplne nejakú svoju sílu alebo účinnosť a samozrejme môj plán je ako keby rozbitých pešiakovať po tých bielých poliach tam ako keby ponaskakovať vlastne kráľom. Išlo strelec na F8, vyhodil som strelec na B4 a zase žiadne ako keby urychlené plány. Ten kráľ proste patrí povedzme na C4, takže najprv ho tam vylepším. Išlo strelec na B4. No a teraz keď už ten kráľ je ako keby nachystaný aj na vpadnutie možno do toho superového tábora, tak treba využiť vežu. Máme ďalší voľný stĺpec a to je Ačkový a práve cez ten voľný stĺpec sa budeme snažiť dostať vlastne do tábora toho bieleho. Prišla veža na D7, strelec na F8, veža A7, kráľ D2, no a teraz veža na A1, na A1 s jednoduchým plánom napadnúť vlastne toho pešiaka a túto vlastne ich povyhadzovať. Takže on sa teda vrátil kráľom na E2, no a prišla jednoducho veža A2 a ten biely nie je schopný proste zabrániť strate jedného z týchto dvoch pešiakov a tá partia by rýchlo skončila. Po nejakom strelec na A3, že teda zabraníme alebo držíme toho pešiaka, príde jednoducho veža na A3, pešiak vezme A3, B2 a pešiak je nezastaviteľný, ide do dámy. Preto sa vlastne Jakub aj po veža A2 vzdal. Prečo som vám túto partiu chcel ukázať? Chcel som vám ju ukázať práve v tom, že ak hráte koncovku a máte nejakú takúto materiálnu výhodu, ktorá je síce pomerne veľká, ale pre možno hráčov, ktorí nemajú toľko skúseností, nie je taká očividná, tak tá rada, ktorú by som vám dal, je, že jednoznačne snažte sa napríklad v tomto prípade, keď budete hrať proti strelcovi, dávať figury na opačnú farbu polí, ako je samotný strelec. Tým pádom absolútne eliminujete jeho účinok. Zároveň snažte sa vyzdvihnúť výhody vašej figury. Ja vyznačím teda žltou farbou tú vežu. To znamená, ak viete, že pre vežu sú najsilnejšie alebo sa veľmi dobre pohybuje po otvorených stĺpcoch, tak spravte jej voľné stĺpce, prípadne potom, aby sa mohla dostať za pešiako. To znamená, že využite túto jej vlastnosť. No a posledné, čo treba samozrejme zdôrazniť je, ak hráte tú koncovku, hrajte ju pomaly, trpezlivo a hlavne nezabudnite na aktivizáciu vášho kráľa. Váš kráľ je nesmierne dôležitý a len vežou a behanie s ňou hore dole
vám to nevyhne a naozaj potrebuje tá väža tú asistenciu vášho kráľa, aby dokázala spraviť nejaký ten prielom. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, verím, že ste sa z tejto partii niečo naučili, že vám to niečo dalo. Ak áno, nezabudnite dať komentár, like alebo odber tohto kanálu. No a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.